V našich lesoch, riekach a poliach vraj nikdy nebývali prázdne miesta. Každé jazero malo svojho ducha, každá rieka svoju pani, každý les svoje ochrankyne. Tam, kde sa dnes prechádzame bez strachu, starí Slovania verili, že žijú bytosti. Krásne, nebezpečné a smrteľne zvodné. Víly, dcéry vetra a slobody, a rusalky, duše utopených dievčat, ktorých krása skrýva smrť. A práve nimi boli víly, bytosti nádherné, nebezpečné a nepochopiteľné. Víly žili u vôd, v horách, v oblakoch, na lúkach a podľa toho majú prispôsobený vzhľad a určené sídlo. Zdržiavali sa oddelene, ale oveľa častejšie v skupinách, v akýchsi ženských spoločenstvách. Predstavovali si ich ako nezvyčajne krásne bytosti s dlhými rozpustenými vlasmi, často ich mali rusé, zlaté alebo ohnivé. Boli oblečené v bielých alebo zelenkavých spriesvitných šatách, ozdobené lesnými kvetmi. Behali bosé, s kožou lesknúcou sa ako vodná hladina a víly nikdy nezostárli. Víly neboli ľuďmi od narodenia. Podľa starých slovanských povier sa vílami stávali duše mladých dievčat, ktoré zomreli pred svadbou, zomreli pri pôrode alebo sa utopili. Neuzavretý osud. Život, ktorý mal pokračovať, ale nebol naplnený. Z nich urobil bytosti, ktoré nedokázali odísť zo sveta živých. Boli to duše romantické, smutné, ale aj nebezpečné. Najčastejšie ich bolo počuť na svätého Juraja v noci za mesačného svitu, ale aj cez poludnie bolo počuť ich krík, smiech a spev. Prichádzali s vetrom, objavovali sa tam, kde bolo ticho a zrazu ho preťal spev. Spev krásny, jemný, očarujúci. Muža, ktorý sa im ozval alebo sa k ním priblížil, chytili do tanca a tancovali s ním, dokiaľ ho nepretrhli v páse, celého neroztrhali alebo nerozdrali na ňom šaty. Chytili a odtiahli aj ženu v období približne do 6 týždňov po pôrode, ak sa vzdialila od svojho domu. Podľa poverových predstav bola takáto žena nečistá. Mohla ohroziť okolie, ale aj jej hrozilo nebezpečenstvo zo strany nečistých síl, ako boli napríklad aj víly. Zachrániť pred vílami sa dalo iba dvoma spôsobmi. Mať oblečené všetko naopak, alebo víly utiekli pred kohútim za kikirikaním. Kohútie kikiríkanie ohlasoval začiatok dňa a malo zahnať démonov noci. Podľa starých predstav existovalo niekoľko skupín víl, podľa toho, kde žili. Oblačné víly žili na oblohe, v oblakoch, privolávajú dážď a búrky, ich pomocníkom je orol. Predstavovali ľahkosť, tanec a vzduch. Ich smiech sa miešal s ukotom vetra. Lesné víly sú spájané so stromami, žijú v horách, na stromoch a v jaskyniach. Podľa tradícií mali kryštálové paláce v jaskyniach. Ak do nich niekto vstúpil, záslo svetlo a už nenašiel cestu späť. Vodné víly žili v potokoch, jazerách a močiaroch. Niekedy boli podobné dievčatám, inokedy na polirybe. V Chorvátsku, Bulharsku sú aj morské víly. Najrozšírenejšie boli horské víly, ktoré radi spievali a tancovali. Miesta, kde tancovali, vytvárali kruhy, vyššie trávy, húb a jahôd. V okolí sa udržiavalo zvláštne ticho. Nikto nemal do tých kruhov vstupovať, pokiaľ nechcel zahynúť. V ľudových rozprávaniach sú víly vysoké a nádherné. Na rozdiel od rozprávkových víl nemali krídla. Predstava víly s krídlami sa objavila až oveľa neskôr, v 18. a 19. storočí v západnej Európe. V
pôvodnej slovanskej a stredoeurópskej ľudovej tradícii boli víly bytosti prírody, vetra a živej sily. Nepotrebovali krídla, pretože sa pohybovali nadprirodzene. Znášali sa ako vietor, objavovali sa a mizli v mle alebo v korune stromov. Ich sloboda a ľahkosť boli prejavom ich magickej podstaty. Ich sila bola ukrytá v dlhých rozpustených vlasoch. Strata čo i len jedného vlasu znamenal ich koniec. Víly sa dokázali meniť na zvieratá, napríklad na labuť, koňa, sokola, dokonca aj vlka. Takisto dokázali na týchto zvieratách aj jazdiť. Ako všetky bytosti spojené s prírodou boli nestále. Ak im človek neprejavil úctu alebo ich vyrušil pri tanci, vedeli sa pomstiť. Pomiaz mu rozumu priviezol k šialenstvu. O takomto človeku sa hovorilo, že je vílovňák, pometený vílou. Víly dokázali liečiť bylinkami a poznali aj tajomstvá prírody. Ľudia sa vílam nesnažili vyhnúť. Snažili sa ich udobriť. Nosili im obety, koláče, plody polí, kvety, stužky viazané na vetvy stromov pri prameňoch. V Bulharsku dokonca existoval samovilský sviatok, kde ženy plietli vence a viazali ich na stromy, pri západe slnka, pri speve a tanci. Na východnom Slovensku a u východných Slovanov existovala prírodná bytosť, ktorá je vílam príbuzná, no je oveľa temnejšia. Sú to rusalky. Ich pomenovanie je mladšie, nie je doložené pred 16. storočím. Slovo rusalka má svoj pôvod v starovekom Ríme. Je odvodené od latinského výrazu rosalia, čo bol rímsky sviatok zosnulých, počas ktorého sa hroby zdobili ružami. Existuje aj možná spojitosť s praslovanským koreňom pre slovo rusí, vyšavý, svetlý, čo by odkazovalo na farbu ich vlasov. Súvislosť slova rusalka so slovanským slovom rusa v zmysle riečiska alebo prúdu sa tiež často spomína. Rusalky nevznikli z víl, ale z duší utopených dievčat, nepokrstených detí, žien a dievok, ktoré spáchali samovraždu, alebo neviest zomrelých pred svadbou. Tak ako víly, aj oni boli mladé, krásne, ale ich krása bola studená, smrteľná a bez života. Ľudia si rusalky predstavovali s modrými, šedými, niekedy až čiernymi očami, s dlhými vlasami po kolená. Boli bledé, ich koža mala odtieň lístia alebo mŕtvolného svetla mesiaca. Mávali dlhé mokré vlasy, bielu košelu bez pása, alebo ich telo pokrývalo vodné rastlinstvo. Verilo sa, že pokiaľ sa smrteľník dotkol rusalky, usmrtil ju. Rusalky sa zdržiavali v hlbokých vodách, vo víroch riek, pod mostami, v miestach, ktorým sa rybári vyhýbali. Ich spev lákal mužov, nie do tanca, ale pod hladinu. Ich sila bola tiež vo vlasoch, ktoré vraj nemohli nikdy ostať suché. Ak si rusalka začala česať vlasy, zvyčajne hrebeňom z rybej kosti, mohla privolať povodeň. Zamotávajú rybárom siete, prelamujú hrádze a rúcajú mosty. Za jasných letných nocí vychádzajú na povrch vody, kúpu sa a tlieskajú rukami. Niektoré rusalky mali špecializované územia. Rusalka dažďovnica ovládala oblaky. Potočnica ovládala studne a pramene, rusalka rosnica bola paňou rosy. V lesoch žijú na vysokých stromoch, kde rozmotávajú nitky, ktoré vzali ženám, idúcim spať bez modlitby. Hady sa zdržiavajú na poliach, kolíšu sa na obilí, čím sa obilie vlní. Rusalky mali zlovestný zvyk štekliť ľudí až na smrť. Potom ich zatiahli pod hladinu vody. Pred rusalkami chránili iba rastliny meta, palina a likúček. Nie všetky vodné bytosti boli krásne.
Mávky alebo navie boli duše nepokrstených detí, ktoré matky utopili. Známe sú najmä na Ukrajine, Bulharsku a u Slovincov. Objavovali sa ako malé buď zlaté deti s rozpustenými vlasmi alebo ako dievčiny v bielých šatách. Kolísali sa na stromoch nad vodou a lákali okolo idúcich smiechom, plačom alebo tlieskaním. Podľa niektorých povier sa mávky po 7 rokoch menia na rusalky. Pri rusalkách treba spomenúť aj sviatok Rusálie. Rusálie, známy tiež ako rusadlá, sa slávil a v niektorých formách sa stále slávi, často je prepojený s kresťanskými turicami v mnohých slovanských krajinách, kde mal pôvodne pohanský charakter spojený s uctievaním mŕtvych a prechodom jary do leta. Počas tohto obdobia, ktoré pripadalo na začiatok leta, sa verilo, že sa na zem vracajú rusalky, duše zosnulých slobodných dievčat a panien. Rituálmi, tancami a obetami sa ich ľudia snažili udobriť, aby im neublížili a naopak zabezpečili im ochranu úrody a plodnosť polí. Ľudia prinášali obety, hádzali do vody chlieb, syr, maslo, vešali vence a látky na vetvy stromov, spievali a hrali na hudobné nástroje. Verilo sa, že ak sa na mŕtvych nezabudne, tak neublížia. Ale kto zabudne, toho si rusalka vezme. Píly symbolizujú mladosť, tanec, krásu a silu prírody. Rusalky symbolizujú stratok, smútok, neuzavretý osud a návrat medzi živých. Obe sú krásne, obe sú nebezpečné, ale obe sa objavujú iba tam, kde človek zabúda na rešpekt voči prírode. Ak sa ti páči objavovanie zabudnutých mýtov a temných legend, podpor kanál Záhady neznáma odberom a lajkom. Ďakujem.